súčasná aj všetky predošlé vlády namiesto toho, aby podporovali domácich podnikateľov, slovenskú výrobu a slovenský priemysel, systematicky a cieľavedomo rozpredávali celý národný majetok do zahraničných rúk a podporovali zahraničný kapitál a zahraničných investorov, ktorých sem pritiahli na také podmienky, ktoré však slovenskému podnikateľovi nikdy nebola ochotná žiadna vláda dať. Povedzme si konkrétny príklad. Na jedno pracovné miesto v Žilinskej Kii, na jedno pracovné miesto vláda uvoľnila dotáciu 20 000 eur. 20 000 eur na jedno pracovné miesto. Keď budete počítať spolu so mnou, zistíte, že z tých 20 000 eur by každý jeden zamestnanec, na koho bola vlastne uvoľnená táto dotácia, mohol 5 rokov žiť s 15 000-ovým platom, bez toho, aby čo len pohol rukou. Ja sa pýtam, naozaj je účelové to, aby zahraničným podnikateľom dávali takéto vysoké dotácie, ale o slovenského záujemcu o podnikanie, o slovenského robotníka nezakopne, nie že vláda, tu ani pes už nezakopne od takéhoto človeka. Vieme, aká situácia je v Hnúšti, vieme, aká situácia je v Jelšave, vieme, aká situácia je v ďalších hladových dolinách. Ľudia nerobia v Jure a v podobných podnikoch preto, že by chceli a že by ich to bavilo a že by boli radi a že by sa tešili z toho, ako ich šikanujú zamestnávateľia, ako musia robiť pracovné soboty a pracovné nedele. Nie. Ľudia tu robia preto, že je to jediná možnosť, kde sa môžu zamestnať, jediná možnosť, kde môžu aspoň nejakým spôsobom zarobiť aspoň malinké nejaké peniaze do rodinného rozpočtu. Jediná možnosť, ktorá im ponúka aspoň jeden jediný príjem v rodine. To je dôvod, prečo dnes drhnú Slováci a Slovenky v Jure, v Kii a v ďalších podnikoch. To je dôvod, prečo ľudia sú zúfali, robia soboty, robia nedele a niektorí, ktorí už tú situáciu nechcú ďalej znášať, odhodlajú sa k takým prejavom svojho zúfalstva a svojej nespokojnosti, ako to spravil Pálo Kolesár. Musíme si tiež povedať pravdu o tom, aké pracovné prostredie vládne vo firme Jura. Z výpovedí ľudí, zo zamestnancov firmy, ktorí sa dnes všetci boja, vidíme aj tu, že tí ľudia sa boja pridať, pretože na každého sa striehne, kto sa pridá, nemusí zajtra robiť. A keď v Hnúšti prídete o robotu, tak na dobré pekne dlho ste bez práce a ste bez peňazí. Čiže to prostredie vo firme je veľmi zaujímavé. Napriek tomu, že firma zamestnáva pomerne veľa zamestnancov, vo firme nefungujú žiadne odbory. Posledný pokus o založenie odborov skončil tak, že dotyční ľudia, ktorí sa chceli iniciovať, ktorí sa chceli zapojiť, osobne sa vložiť do vytvorenia odborov, boli prepustení. Pracovné podmienky, žiadny inšpektorát práce nepreveruje tak, aby to bolo nezaujaté. Všetci ľudia vám povedia, že tie podmienky so slušnými pracovnými podmienkami nemajú nič spoločné a že inšpektorát práce, aj keď príde nejaká kontrola, tak nikdy nič nezistí. Prečo nepríde kontrola z iného kraja? Prečo nepríde nezávislá kontrola? Kontrolóri, ktorí nie sú skorumpovaní, ktorí nie sú zaplatení, ktorí nie sú odkázaní na úplatky od nejakého zahraničného manažmentu. Toto, čo je tu dnes, to je následok toho, ako sa vlády správajú k svojim občanom. Vidíme to aj tu dnes. Prišli sme sem pokojne si porozprávať o tom, aká situácia vládne v tejto hladovej doline, ako sú tu ľudia doslova fakt, že otrokmi. A čo vidíme? Policajná hliadka tam, policajná hliadka tam, policajné hliadky tam, kriminálka s kamerami tam. Ja sa pýtam, kde sú všetci tí odvážni ochrancovia, strážcovia zákona, kde sú všetky tie kamery kriminálnej polície, keď sa pácha zločin na slovenských pracujúcich a na slovenských robotníkoch. Prečo nikto nepríde, prečo nepríde nejaký v utajení pracujúci inteligentný pracovník kriminálnej polície vyšetrovať pomery do takejto firmy? Prečo sa neprídu zastať aj obyčajných ľudí? Prečo vždy prídu len sem, keď treba na politickú objednávku ukázať to, že Slovenská republika nie je demokratický štát, pretože ľudia, ktorí si prídu slobodne povedať svoj názor,
musia byť legitimovaní, kontrolovaní a neviem čo všetko. Aj kvôli tomuto. Ale najmä preto, že hlavne v Banskobystrickom kraji, v oblasti s vysokou nezamestnanosťou, kde vláda nie je schopná ľuďom dať prácu, ľuďom dať perspektívu na slušný život a dokonca ani nie je schopná sa im o ten život akýmkoľvek spôsobom postarať. V tomto kraji sú ľudia okrem iného týraní ešte aj vysokou kriminalitou. Kriminalitou, ktorá zlyháva na neschopnosti riadiacich pracovníkov policajného zboru v Banskobystrickom kraji, na neschopnosti, ktorá od krajského riaditeľstva siaha až po niektoré okresné riaditeľstva v kraji. A preto sme sa rozhodli spustiť petíciu za odvolanie krajského riaditeľa policajného zboru v Banskej Bystrici Mariana Slobodníka. Vieme, že je to len málo, ale momentálne chceme spraviť aspoň niečo preto, aby sa kvalita života ľudí v týchto hladových dolinách zdvihla aspoň tak, že na jeho funkciu bude dosadený človek, ktorému bude záležať na bezpečí ľudí aj v malých dedinkách a v bezvýznamných mestách, kde je väčšina ľudí nezamestnaných, pretože aj takí ľudia majú nárok na slušný život a na bezpečný domov.